A dáš si mrkvičku? Nie. Zeleninku? Nie. Polievačku? Nie? Nie. Výborná je polievačka. Iba celá. No, tak si daj šťavu. Čakaj, ale neviem, či ešte nepáli. Pofúkaj. Nevieš fúkať? A však do bublivku si fúkal. Mi nešla bubinka. Nie. Tak musíš dokonaliť fúkanie. Ako? Urob také a teraz fú. A fúkaj. Tak, výborne. Vidíš, tak sa fúka. Ale keď mám tam bubinku, tak neviem. Ale vieš. Ja viem aj chytať. Chytať vieš bubliny? Áno. Ty si namakaný. Aj takú veľkú. Áno. Viem dovtí. Ani sa neodpúči. Ani sa nerozpučí? Nie. Ty si kúzelník. No, A kúzelník si. keď si do ručky takú veľkú bubinu, tak nepukne. Nie? A mne pukne vždycky. No, lebo bubliny pukajú. Nie.